No čaute, máme tu už druhý diel zvládania buntov, ale predtým, ako sa pozrieme na toto video, pozrite sa, koľko ľudí ma odoberá. Včera mi pribudol jeden odber, takže ti veľmi ďakujem. Ak chcete podporiť túto tvorbu, tak určite dajte odber a like na videa. Budem vám veľmi vďačný. Ďakujem, užite si video. Miesta tam mám až do... Kubo. Spotený. To ten bol označkovať za nejak tak. Kubo, si robil Subway Surfers, ale in real life. Ideme na to. Ty kokos. Tak Kubo, ty prídeš taký unavený domu. To máš tu cahať svoju pavučinku? Spiderman. Zapúšťame tento. Ideme to čeknúť. Tyjo, to je fajný spad, to by pošlo. Jo, dobrý spad, toto by fajne pošlo. Toto pújď za rybou, ty budeš taká ona urampa, taký... No. No poď. Zapíname pásu, bum. Tak, otočka. No, pújď. A pôjde sám. Ideš. Už zapína pásy. Už pomaly zapína pásy. Už ide. Už pôjde. Urampa. Ide. To sa to snaží usmerniť. No, poď. Ide. Už ide. Ty vole, ale skáče. Kde teraz? Na rafe. Yes! Tretí. Dneska tretí spojenci. Za tento deň. Tretí spojenci. A tam ďalší restaurantírovaný bunt. Hej. A to neznajú bunty robiť. To četra na oný. Na fieste. Tretí. 3 sparované už sú. Ideme ďalej. Potom všetko spári jednu. No hej. To pár jednu. Keď mi další zbíru. To je paráda. To ten tu bude skákať. Jo. Dobre. Kubo má taký nápad, že... No a toto som iba na bunte sedel, takže poprosím nejakú pesničku peknú do pozadia. Ďakujem. Takého ploskača. Ideme na to. Dvojhlasne a ideme na to. Tento je červený. Jo, ten skáče. To ten bude rýchly, bo majú pretekárske pruhy. Pásy. Ten zapnutý pás. Tá si to zastaví. Jo. Abo nabere rýchlo. Skáče. Nabera rýchlo, hej. Paľo nabera. Zapíname pásy. Ty vole, to je slza. To tváre slzy. Okay. Sa stáva z toho kocka.
Ale idzie. Co myślisz, że lewecy będą skakać? Jo, i teraz zaczął skakać. Teraz zaczął, a tam. Ty kokos. Opa! Jo, Audi do dołu! idzie domu. Ty kawo. Kurde. No pytasz do Jarku tam. Co się dzieje? Jakby że mogli tak dać do Jarku, że się wydaje Jarku. Ty vole. Tu. Co się dzieje, show? Tam na to deskopi tam. Poczekaj, zostań na cestie. Hej, Stoi. na cestie został, presji. Damy się drugi? Damy mu kamerata, hej. Hej, idziemy na to. Tu jest dalszy kandydat za nami. Za nami jest dalszy. Ej, widno, Kubo. Ej, widno, Kubo. Ale inak się mam pieniędzy, ja mam taką stówki, a takie. Rozmienisz mam drobniejsze, to muszę dzień rozmieniowo. Hej? To musimy ciesz, bo jak ja mam normalnie same stówki, bez dziesiątki, a to co powinien dochodzić do szkolskiej roczki, do kobietności do stówku. Ja nie wiem, jak to robi. Hej? My rozmieniowali, tak. Jaj. 2,000 years later. Kiedy to mnie przebrał? No, idę się na to. Zapinamy pasy. O, yo! Idzie sam. O, Kubo. A może, że nie, bo ja się skieruję, to mi zda. Ej, skieruję. A Jarek już budę od kamerata. Albo krypłaćka się to można, a nie. Można się, ej. To można. Można, jeszcze się może skierować. Jeszcze się skierował. No. Można? Można? Na górę, hej. Skrócił się. Nie, Szkoda. to ty pójdziesz do Jarka poda mnie. Ej, rylejszy idę. Ej, to ten idzie rýchle. Rýchlo a A, zbesilo. mu się rozbyły, aha, jak idę friśmy. Rýchlo a zbesilo. Do Jarku. A co poszło? Ej, mi Szukaj tam wyjdę. Ty vole, Jarek. Do Jarka. Do Jarka. Jest. Je tam. Je tam. Je tam. Bo to tam wysiąść. Ty kokos. Jest, je to tam. Jarek. No i co? Co nam chybi ku szczęściu? Ty kokos. Domanie. Jest. Prvi je tam. Tak to, musimy na osławu wyrzucić. Uit. Kubo. Keď nie môžeme aspoň do tej petardy, to už aj dá co iné. Ideme na tento. Akurat chcemy, żeby szło do Jarka, to my rapy do takiego, nie? Hej. Potem pójdę. No, otočka. Tak już mam. Hej. A my się trzyma, rozpisno, żeby Ideme na to. Zapíname pasy. Ty vole, się rozbehnul. Jo. Kubo za ním učeká. Kubo. Jo, si ho urval. No, Mieszka mam, Mieszka tego widełku ponapatrzał, budę masz nas na 3 dni jasne. Kubo. Ty kokos. A stále ide. A ja już nie wiem, że byliście do Jarku. Nie ma ryby. A ryby ma tutaj, to dobra. Ide dobre. A w preskocie Jarek to mieści. Skače. Daleko nie do Jarku. Už zastavuje, už nič. Zase na ceste zastaví. Fakt, no też się zostawił. Nie ma gdzie krótkie. Paradzina. Teraz to ten pójdzie. Idziemy na ňo. Ty kokos. Jo. Do pisty. Ty kokos. Tak, otočka.
A ide sa na to. Zapíname pasy. Zapíname pasy! Bo jestem niebezpieczny w samolocie, zapinamy! Máš ešte vecej rozkrúcil. No. Ide rovno. Možno to nejak bude. Ide rovno. Kuba, akurát mi stojí za bere. Nabúra do toho. IZ. Možno. Má rýchlosť. Ty vole. Nie. Tesne. Ty kokos. Ideme ho ešte potlačiť. Ty vole, skoro by zigol telefon. Z vrecka. Ideme púšťať tento. Tam ten už je. Het. A to ten už ide. Už ide. Jo. No. Tak sa rozparal. To nečakali sme, ale nevadí. Stále tu máme ešte kopec v buntoch. Tam ide ďalší. Ideme bomby. Ide. Dobre. Tomáš ho zastavil. Kubo, jak furt musí vylezť na ňo. Teraz ho položia na zem. Poď. Tak. Jít, pekne. A už ide. Tak, Tomáš ho úplne rozbombil. Pôjde možno. Oj. Not good. Telefón je pomaly vybitý. Dobre, minul. Aj toho minul. Akorát je tam bunt. A nemá rýchlosť. Bohužiaľ. Dobre. Takže, neviem, či ste počuli, ale ideme zrútiť bunt do Jarku. Tu ten, čo bol najbližšie. A že vypínam video, bo už má 13 minút.